Dnes bolo na skalnatom plese rozprávkové počasie. Zjazdovka v Lomnickom Sedle však bola časovanou bombou. Čerstvého snehu tu napadlo viac ako meter a to neveští nič dobré. Už 4 dni nepremávame, pretože lavína sa môže kedykoľvek otrhnúť. Horskí záchranári sa ju preto rozhodli odstreliť. 2 nálože sme dali zhruba po 3 kilogramoch priemyselnej trhaviny. S masou snehu to však ani len nepohlo. Pokúsili sa ju preto rozlyžovať. Pre tohto mladého záchranára to bola výzva. Tak odvahu, čo je za otázka, tak by som tu nebol. Ani neodvahu, ale chuť. Ne? Celé svahy budem traverzovať, ešte párkrát sa vyťahnem a potraverzujem to. Už robili sme všetko, čo je v našich silách, viacej už sa nedá spraviť. Keď záchranári odišli a na svah vošiel tento ratrak, odrazu to prišlo. Lomnickým Sedlom sa ozýval už iba húkol. O Bože! 150 metrov široká, 600 metrov dlhá lavína sa zastavila až v jazere. Biegłam do synka, ale lawa tutaj bokiem przeleciała, całe szczęście i na niego nie uderzyła. Obrovská lavína otrhla rebríky z lanovkovej podpery. Ľudia, ktorí sú s Tatrami zrastení, nad tým, čo sa dnes udialo, len krútili hlavami. Lavína týchto rozmerov môže mať 150 000 tón snehu. Táto lavína bola jedna z najväčších za posledných 30 rokov. Príroda dnes predviedla veľkolepé divadlo a zároveň ukázala svoju silu. Od zajtra by v Tatrách malo opäť výdatne snežiť a pridá sa aj silný vietor. Riziko otrhnutia lavín je teda naďalej vysoké. Ján Tribula, televízia Markíza.